Ahojte, čaute, dnes vás tu vítame pri novom dieli, kde sa budeme s Adel rozprávať a deliť s vami o téme parfúmy. Myslím si, že strašne veľa z nás má parfúmy doma, používa, obdarováva iných ľudí práve parfumom, ale málo kto z nás vie tie také naozaj dôležité informácie, ktoré sme, poviem pravdu, myslím, že rozprávam aj v mene Adel, nevedeli predtým, ako sme začali spolupracovať s firmou Shogun. A dnes sme o to spokojnejšie, že tieto informácie vieme, pretože nám to šetrí peniaze a v podstate výsledok je ten rovnaký. Takže dneska sa budeme baviť na naozaj zaujímavú tému, čo je dobre vedieť o parfumoch a prečo. Tak poďme na to, rovno sa pustíme na tému. Adel, povedz nám, čo to vlastne ten parfum je. Takže vlastne parfém je najintenzívnejšou formou parfémového roztoku s obsahom 15 až 40 podielov parfémových esenciálnych olejov. Takže vlastne všetko, čo je pod 15 sa nedá označovať za parfém, ale iba za nejakú parfémovanú vodu. Takže keď sa chceme pozrieť na kvalitu parfémov, musíme vždycky pozerať na podiel tých esenciálnych olejov. Musí byť 15% a vyššie. Tým vlastne určuje kvalitu toho parfému. Čo vlastne v drogeriách väčšinou nenájdete. Tam nájdete väčšinou pod tých 20% esenciálnych olejov. Takže vlastne čím viac tých percent, tým je ten parfum dlhotrvajúcejší, kvalitnejší, lepší. A to je takisto informácia, ktorú sme, myslím, že ani ja, ani Adel predtým nevedeli. Nevedeli, musím sa priznať, že prvýkrát som sa pozrela na označenie parfémov, ktoré som mala doma, až keď som začala pracovať pre firmu Shogun a tam som sa vlastne dozvedela, že sa to dá rozlišovať nejak na tie percentá. Pamätáš si ešte, koľko percentné parfúmy si mala doma? Značkové? Pamätám si, keď som otočila flaštičku parfému, ktorého som mala doma a zistila som, že má vlastne označenie EDP, čo znamená, že mal podiel esenciálnych olejov asi 15%. Takže sa vlastne nejednalo ani o ten parfum, naozaj, že o ten extrakt, ale o parfumovanú vodu. Adel, a prezrad nám, koľko percent majú vlastne naše parfumy. Tak naše parfémy majú od 20 do 30% esenciálnych olejov, čo je najvyššia koncentrácia tých esenciálnych olejov, aké môžete nájsť. Áno, na trhu, pretože existujú aj 40%, ale tie už naozaj sú ťažko dostupné a veľmi, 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 veľmi ťažké. Čo nie je úplne tiež tou najlepšou voľbou, pretože my ten 100% koncentrát by nám to naozaj smrdelo, hej? Takže takto. Dobre, poďme sa pozrieť na druhú otázku. Pred chvíľkou si mi spomínala niečo o histórii parfémov, tak prezrad nám niečo o tom. Veľmi rada, pretože bolo to niečo, čo aj mňa samú prekvapilo. Stále som si myslela, že ten parfum pochádza z tej francúzštiny a takto. Ale prvé parfumy alebo nejaké tie voľné látky sa volali predtým perfumum a to slovo je z latinčiny a znamená cez dym. To znamená, že keď sa bavíme o nejakých prvých voľných látkach, ktoré na tomto svete boli, tak to boli tie kadidlá, ktoré sa zapalovali práve do kostoloch. Pričom práve zistili, že aj cez tú aj cez tú vôňu vieme dávať konkrétne emócie a zmyslové reakcie vonku. Až potom neskôr sa to prešlo vlastne do francúzštiny a všetci poznáme, a je to teda tak, ako to všetci poznáme dnes, parfum. Takže toľko toho z minulosti a teraz sa poďme konkrétne pozrieť na to, že z čoho sa vlastne tie parfúmy vyrábajú. Pretože aj tie naše parfúmy sa v niečom od tých ostatných líšia a k tomu sa za chvíľočku dostaneme. Tak Adel, povedz nám, z čoho vlastne sú tie parfúmy zložené. Takže ide spravidla o zmesi najrôznejších prírodných alebo syntetických olejov a alkoholu. Veľa ľudí vlastne trpí rôznymi alergickými reakciami, takže ten chemický alkohol neznesú na svojej koži. Čo musím vyzdvihnúť u našich parfémov je to, že sa skladajú z rastlinného alkoholu. Yes! Čiže tí ľudia, ktorí trpia tými alergickými reakciami, naše parfémy dobre znášajú. Ale máme s tým už aj vlastné skúsenosti, hej? Že to je vlastne aj to také, že prečo práve naše parfúmy. Nie len, že je tá vysoká kvalita, úplne tá úžasná, dostupná cena pre každého, ale ide tam aj o tú jedinečnosť toho, že naše parfúmy naozaj môžu aj ľudia, ktorí trpia nejakou alergiou. A ja poznám ľudí, ktorí chcú dobre vonieť, ale nemohli alebo nezaujímali sa o tú tému
parfúmy práve preto, pretože mali tú alergiu. Takže som veľmi rada, že si to Adel spomenula. Takže vlastne zmesi, ktoré sa pridávajú do konkrétneho parfumu, sú navrhnuté tak, aby vyvolávali konkrétne emocionálne a zmyslové reakcie. Čiže vlastne keď viem, že idem na rande, tak si zoberiem nejaký taký sladší parfém, romantický. Keď idem zase športovať, zoberiem si taký sviežejší. Keď potrebujem ísť na pracovný pohovor a vyzerať tak dôležitejšie, tak si zoberiem nejaký taký ťažší, aby tí ľudia hneď, keď vojdem do miestnosti, spoznali, že sa ničoho nebojím, že mám to odhodlanie a tú odvahu. Takže naozaj je to veľmi dôležité vybrať si aj správny parfém na konkrétnu udalosť. 100% s tebou úplne súhlasím, pretože naozaj každá jedna tá vôňa potom aj vyvoláva tú inú reakciu. Je to naozaj aj dosvedčené. Keď môžem povedať zo svojej skúsenosti, keď som mala 20 rokov, tak som dostala od priateľa parfém La Vie est Belle. Bol to taký romantický parfém, dievčenský a keď som začala pracovať so Shogunom, tak prišla som na to, že máme vhodnú alternatívu tohto parfému a hneď ako som zacítila tú vôňu, tak som sa preniesla do tých čias, keď som mala 20 rokov a tak som zaspomínala, aké to bolo vtedy a strašne sa mi to páči na tých parfémoch, že dokážu vyvolať tú spomienku a tú emóciu, ktorú sme prežili. Aj treba pred 5 Práve rokmi. dostávame za chvíľočku k tomu, že parfum, čo všetko vlastne, prečo vlastne si ten parfum nakupujeme? Pretože dokáže vytvoriť aj tú spomienkovú stopu. Dokáže nás, ako Adel krásne povedala, naozaj vrátiť do tých pekných čias, do tých momentov, ktoré pre nás niečo znamenali. Takže som veľmi rada, že si podotkla zase aj tohto. Toto. No tak nám povedz, Mati, prečo vlastne kupujeme tie parfémy? Čo vlastne dokážu s nami tie parfémy urobiť? Okrem toho samotného osvieženia a tej príjemnej vône sa za parfumom skrýva toho oveľa viac, pretože dokáže naozaj definovať tú osobnosť. Každý sme iný a už aj podľa toho zvoleného parfumu vieme dať vedieť tomu okoliu, kým sme. A takisto aj definujú našu náladu, pretože samozrejme, pokiaľ máte viacero parfumov, tak zvolíte inú vôňu, keď ste možno nejaký smutný, inú vôňu, keď práve idete na nejakú akciu, ktorá úplne vás vyvolá energiu, inú, keď, ako Adel spomínala, na každú príležitosť vlastne použijete inú vôňu. Parfum vie, je to aj dokázané, že vie zvýšiť sebavedomie, ale takisto aj podporiť istú atmosféru, podporiť isté momenty, napríklad kariérnu, romantickú, ako spomínala Adel, hej, že pokiaľ ideme napríklad na nejaký ten pohovor, tak vieme aj tým parfumom vlastne vyvolať ten taký pocit, že máme dostatok sebavedomia, že sa nebojíme, že sme pripravení na to vyskúšať niečo nové, ako sme už aj spomínali, tým pádom vytvoriť aj tú spomienkovú stopu. Takže za parfémom sa skrýva toho oveľa, oveľa viac a pevne verím, že každý jeden z vás takú skúsenosť, ako mala Adel, že proste na základe toho, keď pocítila istú vôňu, sa vrátila do tej minulosti, máte aj vy. Poďme sa pozrieť trošku na rozdelenie parfémov, ako vlastne zistíme, aký kvalitný parfém máme. Takže najkvalitnejší parfém alebo parfém extrakt sa skladá z 20 až 40 esenciálnych olejov. Na internete uvádzajú v nejakých zdrojoch, že je to 15 až 40 ale to pri nás nehrá až takú rolu. Dôležité je, aby sme vedeli nejaké to rozdelenie. Koľko vlastne ten parfum maximálne vydrží? Tento parfum by mal mať výdrž do tých 8 hodín. 6 až 8 hodín. Super. Ďalšia? Tak, ďalšia je parfumovaná voda. Tá sa skladá z 15 až 20 esenciálnych olejov a tu by mala byť výdrž nejaké 4 až 5 hodín. Je ten parfém stále silný, ale skladá sa už z vody. Tak, ďalej máme toaletnú vodu, tá vydrží tak 2 až 3 hodiny a potom máme kolínsku vodu, tá je vlastne taká tá najzákladnejšia, vlastne vznikla aj ako prvá a tá má okolo 2 až 5 Tak aj všetci ju už, pardon, že som ti do toho skočila, všetci ju tak presne už aj poznáme od tých mužov, hej, že niekedy sa používala tá kolínská voda po holení a práve to bola len taká proste svieža vôňa, ktorá naozaj vydržala strašne, strašne kratučko, ale na začiatku bola dosť taká intenzívna. A potom ešte máme telové spreje, tie majú od 1 až 3 tých esenciálnych olejov. Takže tie sú fakt také iba ľahunké, také skôr dievčenské, na leto. Super, Adel, ďakujeme veľmi pekne, že si nám to rozobrala, pretože napríklad
A ja som veľmi veľakrát platila za parfúmy a to isté sa stalo mne, čo sa stalo aj tebe, hej, že myslela som si, že mám doma naozaj najkvalitnejší parfum a zistila som, že nemám vlastne tento označenie toho parfumu, tú najkvalitnejšiu, akože ten najkvalitnejší druh, ale že mám doma práve tú parfumovanú vodu. Takže takto sa krásne viete pozrieť práve na tú kvalitu. Hodím vám tu aj keď tak práve nejakú tú tabulku, aby ste vedeli aj tie označenia, práve ako Adel spomínala, extrakt, eau de toilette a podobne. A teraz sa poďme pozrieť na ďalšiu zaujímavú otázku. Takže sme sa pozreli na to, ako sa delia vône podľa koncentrácie a teraz sa poďme pozrieť na to, ako sa delia vône podľa typov. Takže podľa typov vôni poznáme vône kvetinové, tie sú práve vhodné práve do kancelárie, na tie také bežné dni. Ďalej sú to sladké vône, tie mám určite veľmi rada, tie sú veľmi naozaj romantické, možno nejaké práve na rande a podobne. Ďalej sú to citrusové vône, ktoré sú veľmi svieže, vhodné napríklad na šport, alebo práve tie teplé dni, ako je leto a podobne. Ďalej tu poznáme orientálne vône, tie spravidla obsahujú nejaké tie zložky, ako je vanilka, kadidlo, ambra a podobne. Sú to také teplé vône, naozaj vynimočné, na vynimočné špeciálne udalosti, alebo práve na večer. Ďalej poznáme drevité vône, ktoré spravidla obsahujú to cedrové alebo santalové drevo. Jedná sa o veľmi sofistikovanú vôňu a je to veľmi elegantná vôňa, takže sa hodí napríklad práve do kancelárií. A ďalej sa jedná o taký špeciálny druh a to je akvická vôňa. Tá pripomína ten morský vzduch, čiže sa jedná o takú sviežu, ľahkú vôňu. A teraz dúfam, že som povedala naozaj všetky tie delenia. Adela, ak som na niečo zabudla, tak ma určite oprav. Ale ja musím práve to povedať, že ja som ten taký typ človeka, ktorý napríklad miluje práve tie orientálne, veľmi výrazné vône, lebo si myslím, že to, ako som spomínala, definuje aj moju osobnosť. Ale práve na to leto volím takisto nejaké tie svieže, kvetinové vône. Takže tu máte jasnú ukážku vlastne toho, akú správnu vôňu zvoliť podľa ročného obdobia alebo práve podľa rôznej príležitosti. Takže poďme sa porozprávať o niečom, čo je pre vás možno nové. Počuli ste už o parfémovej pyramíde? Jedná sa vlastne o typy vôni podľa zloženia a akordov. Môžete vidieť tu. Takže určite sa vám mohlo stať, že ste vošli do parfumerie, nastriekali ste na seba nejaký parfém, prišli ste domov a za hodinu ten parfém voňal úplne inak ako v tej parfumerii. Je to vlastne kvôli tej parfumovej pyramíde, že práve tie zložky, ktoré sú použité v tej hlave, je to prvé, ktoré ucítime z toho parfému a väčšinou sa do niekoľkých minút rozplynú. Potom ako druhé je srdce, to je vlastne tá stredná vrstva, tá trvá väčšinou tak 2-3 hodiny. A potom je posledná vrstva, je to tá najtrvácnejšia časť parfému a je to základ. Ten už sa tak krásne rozvinie, to je tá vôňa, ktorú vlastne cítite do konca trvania toho parfému. Ďakujeme, Adel, za veľmi krásne vysvetlenie. A práve každý jeden človek sa podľa toho zloženia svojho najobľúbenejšieho parfúmu vie dostať aj k takejto parfúmovej pyramíde a pozrieť sa naozaj, že čo budú cítiť ľudia ako prvé, čo budú cítiť potom niekoľko minút a čo budú cítiť nakoniec. To je veľmi dobre pripomenúť, to si myslím, že dneska mi spomínala, ale sem to ešte nemáme, je, že netreba zabúdať na to, že častokrát my seba možno už ani necítime, ale to okolie nás ešte cíti. Veľakrát sa nám možno stáva, že treba, my sme mali jednu zákazničku, ktorá povedala, už som vyskúšala veľmi veľa takýchto vôní, ktoré sľubovali, inšpirovali, neviem čo, že budú dobre voňať, kvalitné a nakoniec som bola sklamaná. A keď jej prišiel balík od nás, tak vravela, zatiaľ je to dobre, vonia to veľmi dobre. Uvidím, aká bude trvácnosť. A prišla domov a napísala mi, že wow, musím povedať, že som veľmi prekvapená, pretože ja som si naniesla ten parfum, ja som to zo seba už necítila a dostala som 3 komplimenty, ako krásne voniam. A takisto netreba zabúdať, že každý máme iné pyžmo. Na každom tá vôňa vonia inak. Takže toľko zatiaľ asi o tej základnej téme parfúmy a poďme sa pozrieť na to úplne najzaujímavejšie, nejaké tie praktické rady, tipy, triky a
ako používať parfém na to, aby bol ešte výraznejší, aby dlhšie vydržal. Poďme na to. Ako správne nanášať parfum, aby nám čo najdlhšie vydržal? Ako prvé je taký tip mať stále hydratovanú pokožku, pretože na suchej pokožke sa ten parfém rýchlejšie odparuje, čiže môže sa stať, že je tá výdrž menšia. Potom ako druhý tip je nanášať parfém na pulzné body, čo je napríklad zápestie, za ušami alebo krk. Sú to vlastne body, kde nám pulzuje krv a to teplo dokáže rozvinúť ten parfém. Ako druhou radou nerobte to, čo robí väčšina, a to je netrite zápestie, pretože sa tým narúšajú voľné akordy. Ďalšou takou radou je naniesť si parfém do vlasov alebo na oblečenie. Tu je akurát dôležité dodržiavať nejakú vzdialenosť, aby nezostali na oblečení nejaké škvrny po parféme. A práve na tých vlasoch a na tom oblečení nám ten parfum dlhšie vydrží. Každý jeden určite z vás, keď si naniesie parfum na vlasy, ja to treba robím už roky a my ešte máme tie prírodné parfumy, takže nie sú ani škodlivé, tak naozaj ešte večer, keď idem spať, častokrát cítim tú vôňu a je to práve z tohto dôvodu. Ďalším typom, ako zvýrazniť tú vôňu a takisto aj zvýšiť intenzitu, je tzv. Vrstvenie. Ja toto milujem, predtým som to veľmi nepraktizovala, ale keďže naša firma ponúka naozaj veľmi veľa rôznych produktov tej istej vôni, tak teraz si na tom naozaj idem a to znamená použiť vlastne nejaký produkt tej istej vôni, napríklad v podobe sprchového gelu, telového mlieka, oleja a podobne. Takže to je všetko, čo sa týka našich tipov a trikov. Adel, napadá ťa možno ešte nejaký? Chcem vám ešte povedať jednu vec z osobnej skúsenosti. Keď budete niekde testovať parfémy, je vždy lepšie testovať to niekde v byte, v teple, ako von trebárs v aute, pretože ten parfém na tej pokožke vyznie aj rozplynie sa inač, keď má to teplo, ako v tom chlade. A hlavne teraz, práve v tom jesennom zimnom období, neskúšajte práve parfúmy len niekde na ulici, vonku, že mám super parfum, nechceš vyskúšať, nie, naozaj to robte teda doma. A ja by som ešte takisto chcela povedať, je to veľmi taká diskutabilná téma, ale prečo nie vyskúšať? Ja v každom prípade som za, pred každým nastriekaním trošku tak pokývať tým parfumom, aby sa naozaj ten extrakt s tým prírodným olejom zmiešali dokopy. Takže toľko ešte z mojej strany. A ešte možno ma napadlo, určite sa vám niekedy možno aj stalo, to som už spomínala, môže za to práve to pyžmo, že pokiaľ sa vám páčil parfum, treba na mňa, aby ma poznáte, idete do parfumerky, kúpite si ten istý parfum, zrazu máte pocit, že na vás ten parfum inak vonia, môže práve za toto pyžmo a preto nekupujte si vône podľa toho, čo sa vám páči na iných ľuďoch, ale určite venujte tomu dostatok času, aby ste našli práve tú takú vôňu, ktorá bude definovať vás a ja viem, že je to častokrát nepríjemné stať v tých parfumerkách a tá pani už príde, môžem vám pomôcť a my už sme v strese a milión vôni a už po tom 5. parfume ani necítime vlastne čo ako vonia, ale už máme taký guláš z toho, tak skúste sa nám ozvať, my vám takto celý kufriček dáme vám domov, môžete si tie naozaj vône vyskúšať a vybrať práve tú takú dokonalú vôňu práve pre vás. A to by som povedala, že je takisto veľkou výhodou toho, že ten Shogun niečo také umožňuje, ako keby vziať si tú celú parfumériu k sebe domov a nájsť si naozaj tú dokonalú vôňu pre nás, pretože mne sa stalo, že keď som napríklad začala v Shogane, som našla jednu novú vôňu, ktorú som nikdy predtým vôbec necítila, bola to pre mňa neznáma vôňa. Úplne som sa do nej zamilovala a po čase som prišla na to, že sú vône, ktoré ma oslovili oveľa viac. Hej, takže sa mi úplne tie vône zmenili, pretože som ešte možno nemala skúsenosti práve s tými vôňami, ktoré sadli mne, mojej osobnosti ako uliate. Takže takto a vlastne na záver iba dodám, že práve kvôli tomu pyžmu môže aj na každom tá vôňa dlhšie držať, kratšie držať a podobne. A teraz sa dostaneme naozaj k takej veľmi zaujímavej a myslím si, že dosť aktuálnej téme a to je, že zbytočne toľko veľa peňazí preplácame práve kvôli značke, kvôli propagácii, takzvaná propaganda, hej, pretože neskutočné milióny idú práve do reklamy a kto nakoniec tie reklamy zaplatí? Samozrejme
sa to odvíja aj potom v cene toho produktu. A výrobná cena, neviem, či ste o tom počuli, ale taká základná výrobná cena parfúmu sa pohybuje v rozmedzi od 5 do 15 eur. A všetko ostatné, čo platíme, platíme čisto za tú značku. A neviem, či ste vedeli o tom, ale parfúmy nie sú patentované. Takže určite napríklad taký Hugo Boss si nejde vytvoriť svoju vlastnú továreň, kde bude dávať dokopy svoju vôňu, ale väčšinou sú tie voľné esencie už odkupované od tých firiem, ktoré sa vlastne venujú nejako tej výrobe tých vôni. A práve aj u nás bola to firma teda Fragwolf, ktorú si neskôr prebrala nová firma, ktorá teraz mi vypadlo meno, Sozio, myslím. Takisto sa jedná o taliansku značku. A čo zase ukazuje na to, že ten Shogun už bol naozaj veľmi zaujímavý, keď si ho ešte väčšia, ešte stabilnejšia firma ako keby odkúpila. Takže neplaťme zbytočne len za značku, pretože častokrát môžeme mať tú istú vôňu z tej istej, ako sa povie, firmy, kde sa vyrábajú predražené značkové parfúmy za zlomok ceny. A aj preto sme sa rozhodli práve byť súčasťou firmy Shogun aj my, pretože je to krásne, že naše vône si môže dovoliť naozaj každý, pretože jediná forma reklamy je robená práve formou network marketingom. Takže napríklad ako ja a Adel, že sme dnes tu a rozprávame o tých našich parfúmoch, ktoré už pozor, rok skúšame. Takže máme skúsenosti, máme spokojných zákazníkov. Takže nie je bohatý ten, kto kupuje drahé veci, ale ten, ktorý rozmýšľa, za čo platí a platí naozaj za tú kvalitu. No a teraz si už poďme rozobrať 10 typov práve na to obdobie, ktoré prichádza, najideálnejších vôní práve pre dámy a pre pánov od nás zo Shogunu. Samozrejme, tieto štatistiky si urobené z svetových najznámejších, najznačkovejších vôní. A práve tie naše alternatívy za zlomok ceny na zimu sú tieto. Podľa svetových štatistík, parfémy, ktoré sú najžiadanejšie a najvhodnejšie na zimu práve pre ženy, a sú tým čísielka 10, 23, 25, 42, 51, 53, 70, 80, 119 alebo trebárs Astral číslo 24. Ďakujeme, Adel. Možno veľa z vás ešte netuší, čo sa za týmito čísielkami skrýva. Nejde o žiadne loto, o nejaké vylosovanie lota, ale jedná sa práve o tú najvhodnejšiu alternatívu za tú pre vás dostupnú cenu práve od nás, čiže za vysoko koncentrované parfúmy. Ak máte záujem vedieť, o aké parfúmy svetoznáme značkové sa jedná, o aké alternatívy, pozor, nezabudnite nám zanechať komentár. Chcem vidieť celý katalóg, alebo prosím katalóg a my vám ho každému jednému z nás odošleme, pokiaľ nám zanecháte nejakú tú e-mailovú adresu. A teraz sa poďme pozrieť, aké svetoznáme vône sú najvhodnejšie a najideálnejšie na zimu práve pre pánov. A sú to číslo 94, tú vôňu na chlapoch proste zbožňujem. Číslo 20, 127, 38, 68, 2, 32, 4, Multiverse 1, tak toto na zimu, myslím si, že neviem, či to milujú viac páni na sebe, alebo ženy na pánoch. 88, 140, ďalšia žiadaná extrémne vôňa, 69, 61, 33 a z unisex, čiže aj pre pánov, aj pre dámy je to číslo 54, veľmi známa a predávaná vôňa 118 alebo 114. A na konci dodám, že tieto kvalitné parfúmy môžeme mať úplne každý jeden z nás za tú dostupnú cenu, ale samozrejme môžete využívať aj bezkonkurenčné benefity a to je stať sa s poradcom, naozaj spoznať tie naše vône a pokiaľ vás presvedčia natoľko, že budete schopní a budete chcieť ísť tým aj s kožou na trh, tak sa môžete pridať samozrejme aj k nám a začať si takto vytvárať nejaký ten nový príjem. Samozrejme sa nejedná len o kvalitné parfúmy, ale aj o kvalitnú kozmetiku, čistiace prostriedky, certifikáciu HCCP, prírodné oleje, esenciálne oleje, suplementáciu a podobne. A práve to bude tá téma
ktorej sa budeme venovať na budúce. Ako sa stať zákazníkom, ako sa stať poradcom a čo vám to prinesie. Takže pevne verím, že ste si dneska z dnešného Real Talku niečo zobrali, že možno ste múdrejší, čo sa týka témy parfumy, pretože pre nás to boli jednoznačne nové informácie, keď sme sa k tejto firme pridávali. Určite nám zanechajte v komente, čo pre vás nové bolo, alebo koľko platíte za váš obľúbený parfum. Toľko z našej strany. Majte sa, čaute. Pa.